ľudia, moje meno je Menko a vás vítam u prvého videa na tomto kanáli. Je to úvodné video, ako ste mohli vidieť v nápise. Budete vidieť vlogy, hry, vajny a tak ďalej. Dúfam, že ma v YouTube podporíte a budete chcieť, aby som natáčal. Viem, že ma trošku blbo vidno, trošku sekavo, ale teraz sa prakticky natáčam prednou kamerou a je to dosť zlé, lebo je to trošku šerkavé, vidíte, ako sa hýbem. Ja, pre začiatok je to celkom v pohode. Do tohto videa vás nebudem nútiť, aby si dali like ani odber. Keď chcete, dajte like. Ak nechcete, nedajte. Ak chcete odber, dajte. Ak nechcete, nedajte. Ale do komentu mi napíšte, čo sa vám na tomto videu nebude páčiť, alebo na ostatných videách a ja sa podľa toho zaradím. A čo sa vám nepáči, ja to zmením a budem sa snažiť robiť videá, aké sa vám páčia. Dúfam, že ma v YouTube podporíte. V ďalšom videu sa o mne dozviete trošku viac vecí a dúfam, že sa tie veci budete chcieť dozvedieť. Čiže to by bolo asi všetko, stačí to podľa mňa na úvodné video a čo tak, no tak sa uvidíme v ďalšom videu. Čaute.